Od dnes teda od čtvrtka sa zrušila povinnosť nosiť respirátory, v interiéri ostali povinné len na niektorých miestach. Aké sú tvoje prvé dojmy, keď vidíš či už na intraku, v obchode alebo v MHDčke ľudí po dlhom čase bez rúška? Tak ja som celkom šťastná, pretože v Čechách už sa to zrušilo cca pred mesiacom a ja som teda celkom na to čakala, lebo už je aj teplejšie a teda už by som aj chcela vidieť svojich spolužiakov a mojich učiteľov hlavne, ako vyzerajú. Niektorých už som videla dneska, je to zaujímavé. A teda ešte veľa ľudí nosí rúška, čo som prekvapená, lebo ja som si myslela, že väčšina z nás sa teší. Takže tak. Som rád, konečne je to v normále. Dneska prvý deň v škole bez rúšok, bolo to veľa príjemnejšie, pohodovejšie, vôbec ma nebolí hlava, takže super. To pre mňa je také celkom uvoľňujúce, konečne teda po dlhom čase, že som sa mohla aj nadýchnuť, ale tak, ale myslím si, že v tých priestoroch, kde bude veľa ľudí, alebo MHDčky, alebo takto, tak tam si ešte radšej dám rúško, aspoň teraz zatiaľ, ale všeobecne to vnímam dosť pozitívne, že sa cítim taká slobodnejšia teraz. I like it, and it's for me, you have traditional and make a mask, and after I watch this, and very beautiful people, and without mask it's comfortable, but I right now I'm so nervous about future statistics in Slovakia about corona situation and about future, because right now a world continue battle with corona. Myslím, že v škole je to už super, že nemusíme mať rúška, pretože aj tak sme sa stretávali so spolužiakmi mimo školy bez nich a konečne môžem vidieť ich krásne tváre. Ale určite v MHDčke a na takých verejnejších priestranstvách si rúško ešte nechám. Je to divné, lebo nie sme na to zvyknutí, ale podľa mňa to bolo očakávané práve v tomto období v lete, že sa tieto opatrenia uvoľnia kvôli tomu, lebo ľudia už mali veľmi veľké predsudky voči tomuto a myslím si, že teraz je dobré obdobie na toto uvoľniť. Prípadne, ak by prišla jeseň alebo zima a potrebovali by sme to ako keby uzavrieť, tak toto by bolo také obdobie, aby sa mohli ľudia vybúriť. Budeš sa ešte chrániť rúškom alebo respirátorom aj napriek tomu, že už nie sú povinné? Určite v miestach, ktoré sú veľmi preplnené, alebo keď oproti mne niekto kýcha kašle, tak si ho pre svoju bezpečnosť dám, ale inak nie. Napríklad kde? Napríklad, keď sme v plnej MHDčke, alebo v takom plnom priestore, kde je veľmi veľa ľudí. Tak v prípade, že by som šla možno s nejakými staršími osobami niekam do interiéru, tak pravdepodobne, ale inak asi nie. Of course, I take mask in all lekaren and all pharmacy companies and in the shops and in very public places, for example, concerts. Cinemas and náša. Tak ak to niekto bude odo mňa vyžadovať, tak určite áno. A keď sa budem cítiť nejako choro alebo ohrozený, tak vtedy pristúpim k rúškam, ale inak už asi veľmi nie.